Ale vedel si, že keď pohneš penisom, tak sa ti zavrie riť. Tak potom tým pádom, keď niekoho nakladáš, keď niekoho nakladáš odzadu a on ťa nakladá niekto zase ďalší odzadu, tak sa ti zaviera riť, hej, z toho. Keď sa môj pes vysrie vonku, tak to nikomu nevadí, ale keď to urobím ja, tak už ma chcú trestne stíhať. Jano chren. A práve mi odjebalo ma. To sú čo ne. Na Erike by si sa spravil do minúty. Na hociakej žene sa spravím do 3 minút. Len stačí, že má tutok. Čiarku. Ťažké otvoriť. Všetne tri asi. Aha. Jardis vás vyfajčí, keď dáte refund, chlapci. Aj. Jardis bude mať pocit ženy. Jardis bude mať pocit ženy. A že má papuli, vise, kokot vise menený.